Singapur. Štát a mesto zároveň. Singapurom preteká rieka Singapur. Ale čo je ešte zaujímavé na Singapúre? To sa dozvieme dnes. Sledujete Spoznajte Singapur, cestovná príručka. Singapur sa rozprestiera na ploche 719 km², čo je vo veľkosti Bratislavského kraja a žije v ňom 5 339 000 ľudí, čo je porovnateľné s celým Slovenskom. Znakom Singapuru je levý merlión. V preklade názov Singapur znamená levé mesto. Levý znak, levé mesto, ale v Singapure leví nežijú. Ale prečo potom? Dôvodom je princ zo Sumatry, z blízkeho ostrova, ktorému sa na návšteve zdalo, že vidí leva. A odvtedy je to levie mesto. Ale čo súčasnosť? Singapur je bezpečným a prosperujúcim obchodníckym centrom a platí sa tu singapurským dolárom, ktorý má hodnotu 67 centov. Ale keď chceme, aby toto video prosperovalo aspoň v časti ako Singapur, musíme zmeniť tému na najzábavnejšie atrakcie v Singapúre. 14. miesto. Botanická záhrada v Singapúre, v ktorej sa nachádza aj dažďový prales, alebo aj záhrada orchideí, ktoré sú tradične sadené rastliny pri návšteve prezidentov. Svoju orchideu tam má aj Ivan Gašparovič. 13. miesto. Chinatown, alebo ak chcete čínske mesto, je obchodná ulica so suvenírmi a reštauráciami v duchu Číny. Nachádza sa tu aj buddhistický chrám, ale aj iné náboženské chrámy. Dvanácté miesto. Socha levoryby Merliona. Singapurskému Merlionovi z úst strieka voda a pozrieť sa na neho dá aj z vyhliadkovej plavby loďou. Blízko neho sa nachádza aj zmenšená fontánka. 11. miesto. Plavba loďou cez rieku Singapur a záliv Marina Bay. V lodi sa tiež prehráva audiokomentár k pamiatkám. Vidno aj sochu Merliona či Durianovú budovu. Charming conservation building from the late 1960s, which began as the customs. 10. miesto. Múzeum Madame Tussauds, v ktorom je trvalo výstava voskových figurín, ktoré sú vytvorené podľa slávnych osobností. Nachádza sa tam Barack Obama alebo aj Jackie Chan. 9. miesto. Art Science Museum je múzeum v tvare kvetu pri obchodnom dome, v ktorom sa nachádza aj klzisko alebo umelá rieka, po ktorej sa dá plaviť loďkami. V čase nášho príchodu sa tu nachádzala interaktívna výstava Future, premietaným vodopádom, alebo čo nás zaujalo, premietané akvárium, pri ktorom ste si mohli nakresliť rybu, následne ju naskenovať a pridať ju medzi ostatné. Osme miesto. Fontána bohatstva. Prečo bohatstva? Pretože sa verí, že ak sa aj okolo nej niekto bude otáčať, bude bohatý. Čiže do fontány sa dá vstúpiť. Raz za deň sa ale zavre a začne sa show. 7. miesto. Gardens by the Bay s umelými obrovskými superstromami, na ktoré sa dá výjsť výťahom a tak poskytnú peknú vyhliadku. V záhrade sa tiež nachádzajú aj vnútorné záhrady, napríklad záhrada, ktorá vyzerá ako dažďový les s vodopádom. 6. miesto. Singapurské vyhliadkové oko, ktoré je o 30 metrov vyššie ako v Londýne a teda je jedno z najvyšších. Ponúka peknú vyhliadku na mesto za 30 minút. V špeciálnej kabínke sa dá aj večerať. Piate miesto. Zoologická záhrada Singapur. V zoologickej záhrade sa dá jazdiť vláčikom a možno v nej vidieť mostík nad krokodílym jazierkom, ale nachádza sa tu aj vodná zóna. Show sa tu predvádza so slonmi, ale aj s tuleňmi.
Gambia, why? She's from Indonesia. Gambia's from Malaysia. Language barrier? Since when they have a barrier? Oh, you have a common language. Then use that earliest slimer and aim it right on that face, and out Shanti comes with a what surprise. And with that same folks, we have come to the end of Elephant Play Show. Štvrté miesto. Akvárium na ostrove Sentosa. Môžete tu vidieť žraloky, pri ktorých sa dá aj potápať, delfíny, ale aj rôzne iné druhy rýb. Tretie miesto. Strecha hotela Marina Bay Sands ponúka výhľad z 56. poschodia na celé mesto. Pre hotelových zákazníkov tiež na streche ponúka bazén. Druhé miesto. Singapurské vedecké centrum. V centre sa dajú vyskúšať rôzne pokusy a taktiež sa tam koná aj elektrická show. Prvé miesto. Universal Studios Singapur. Je zábavný park, v ktorom je plno horských dráh, kolotočov a iných zaujímavých atrakcií. Vidno tu napríklad loďku, ktorá vás prevezie morským svetom, loď z Madagaskaru, živé postavičky z filmov alebo aj rozprávkový hrad. Samozrejmosťou sú tu aj obchody so suvenírmi. Za $30 si môžete dokúpiť aj prednostný vstup na atrakcie. Vyrobilo DJ Movie Entertainment v roku 2016.